Ahojte, volám sa Gabriela Giotto, som modná dizajnerka, majiteľka značky Gabriela Giotto Fashion. Rada by som vás pozvala na svoj kreatívny workshop a modnú prehliadku, ktorá sa uskutoční 28. augusta v rámci Dňa otvorených kamiónov na letisku v Senici. Túto sympatickú akciu moderuje Štiero Skrúcaný a celodenný program spestrí skupina Desmod či Miro Jaroš. Teším sa na vás, vidíme sa v Senici na letisku 28. augusta. Ahojte!